Desivý Velhartický cintorín. Pri českej obci Velhartice v okrese Klatovy sa nachádza malý, nenápadný cintorín, ktorý si však už dlhé 10 ročia nesie svoj vlastný kríž. Cintorín je dnes známy hlavne svojou veľmi negatívnou energiou, ktorú tu je podľa miestnych obyvateľov cítiť i hneď, ako na toto miesto vstúpite. Najväčšie zlo však vychádza zo starého kostola uprostred cintorína, ktorý sa preslávil tajomným obrazom smutnej dievčenskej tváre, pozerajúcej sa na ľudí z kostolného štítu. Kedy sa tu táto dievčenská tvár zjavila a aká legenda koluje medzi tunajšími obyvateľmi? Kostol svätej Márie Magdalény z roku 1373, ktorý obklopuje malý cintorín, nie je z diaľky ničím výnimočným a na ľudí, ktorí ho vidia prvýkrát, pôsobí normálnym dojmom. Všetko sa však zmení, keď sa ocitnete v blízkosti tohto kostola, ktorý každého človeka doslova ovalí veľmi negatívnou energiou, čo potvrdila väčšina návštevníkov. Ani miestni obyvatelia, napriek tomu, že na cintoríne majú pochovaných svojich blízkych, sa na cintoríne radšej dlho nezdržujú. Čo sa teda v minulosti odohralo na Velhartickom cintoríne, keď tu je cítiť takú veľmi negatívnu energiu? Za všetko vraj môže desivá udalosť, ktorá sa tu podľa miestnej legendy udiala niekedy v dávnej minulosti, keď sa v juhovýchodnej časti cintorína odohral magický rituál, pri ktorom bol oživený mŕtvy vojak. Legenda rozpráva o tom, že pri plote cintorína boli pochovaní padlí vojaci a za jedným z nich neustále plakalo mladé dievča. To sa však nepáčilo inému miestnemu mládencovi, ktorý po tejto dievčine veľmi túžil. Preto sa rozhodol, že vojaka, ktorého dievča stále oplakávalo, oživí, aby sa jej pomstil. Pomocou čiernej mágie sa mu vraj vojaka podarilo oživiť a oživený neboštík si tak mohol ísť pre svoju najdrahšiu a odniesie ju so sebou do ríše mŕtvych. Keď však neboštík svoju milú zatvoril do kostola, dievča začalo volať o pomoc a snažilo sa z neho dostať von. Hrôza, ktorú tam dievča zažilo, sa napokon vrila do kostolného štítu a dodnes tu je vidieť smutnú dievčenskú tvár. Parapsychológovia tvrdia, že dievčenská tvár na kostolnom štíte by mohol byť skutočne akýsi energetický otlačok, ktorý sa tu zachoval po nejakej veľmi silnej udalosti, akou mohla byť násilná smrť, vražda, samovražda alebo smrteľná nehoda. Práve stres, ktorý človek prežíva tesne pred smrťou, môže na prírodných materiáloch zanechať určitý otlačok, ktorý tam už zostane navždy. Kedy a ako sa dievčenská tvár na kostolnom štíte ukázala, však nie je jasné. Niektorí miestni obyvatelia napríklad hovoria, že sa tu objavila niekedy v 90. rokoch minulého storočia po tragickej autonehode pri Velharticiach, kedy pri havárii zahynulo mladé dievča. Tvár na kostolnom štíte sa totiž tomuto dievčaťu vraj nápadne podobalo. Starousadlíci však hovoria o tom, že tmavé škvrny znázorňujúce dievčenskú tvár sa na štíte kostola začali objavovať niekedy pred asi 50 rokmi. Či to však bolo prvýkrát alebo už niekoľkýkrát, nie je celkom jasné. Dievčenskú tvár na kostolnom štíte chceli totiž miestni obyvatelia už v minulosti viackrát zatrieť novou omietkou. To sa im však nikdy nepodarilo, pretože tvár sa za každým objavila znovu. To napokon potvrdzuje aj obecná Velhartická kronika, kde sa uvádza, že v 90. rokoch minulého storočia sa kostol svätej Márie Magdalény opravoval
a dievčenská tvár na kostole tak zmizla pod novou omietkou. Po niekoľkých týždňoch sa však na kostolnom štíte zjavila v rovnakej podobe opäť a dá sa tam vidieť ešte aj v súčasnosti. Ako je to vôbec možné, je stále veľkou záhadou. Kedy sa teda na kostole dievčenská tvár prvýkrát zjavila, nevie povedať nikto. Isté je však to, že miestna legenda o oživenom mládencovi, ktorý uniesol svoju milú, inšpirovala aj českého spisovateľa a básnika Karla Jaromíra Erbena k napísaniu balady Svatební košile, ktorá bola prvýkrát zverejnená v roku 1843. Mohol teda už aj Erben v 19. storočí vidieť tajomnú dievčenskú tvár na kostolnom štíte? Novinár Pavel Kozák vo svojej knihe ľuďom radí: nie je dobré sa po Velhartickom cintoríne prechádzať. Pre citlivého človeka je najlepšie vôbec tam nechodiť. Ak nemusíte navštíviť niektorý hrob v juhovýchodnej časti cintorína, nikdy tam nechoďte. V minulosti sa vraj viackrát celý priestor na cintoríne prečisťoval od zla a negatívnej energie, no tieto pokusy boli neúspešné. Ak teda chcete na vlastnej koži pocítiť veľmi silnú negatívnu energiu, Velhartický cintorín je na to ako stvorený. Ďakujem vám za pozornosť.